Toto bude viac smutnejšie video, pretože musím skočiť s YouTubeom. No, pretože akože, ako to mám povedať, no. No, pretože je apríl a dostali ste apríl, pretože je to apríl a to je Ja to asi najhorší začiatok videa, nech som klam. To mám moc nahlas. Je to asi najhorší začiatok videa, ktorý som ešte kedy spravil, ale to stále dobré, akože. Ešte chcem jednu vec povedať, že ešte nebudem akože pušovať do platiny, pretože chápeš, chcem počkať akože do ďalšej sezóny, aby sa ten rank resetol, pretože nechcem stratiť svoj gold, vieš, a tak. Oni to zmenili? To dole. To zmenili, neviem ako. Čo, fakt? Počkej, nie. Nie na... Čo? To nevedel. Ideme Sandbox, je to nová mapa. Ne! Tak to aspoň dohrám. Idem k knifom. Jep. Máme tento krásny skin. Ja som teraz nerozohratý, takže to je docela ťažké. Oh my god. Len na mobile, či na čom, na mikrovlnke. Ťažké. Čože? Na čo mi on hra na krabici, dobrá. Idem normálne. Kúpil som si Exogun, som zabudol povedať, pretože som ani nemal čas to povedať. A zdá sa mi, že ho... Ja neviem artikulovať. Zdá sa mi, že hovorím mega... Nehovor mi, že taká... Nechápem. Ja som vôbec rozohratý, takže... Sorry, ak budem hrať úplne ako lopaťák. Dobre, tak... Nie. Ale ja... To sa nedá. Idem k iPhone, pretože s tým som asi lepší. Kemo, tak táto hra podľa nás skončí mega rýchlo. Dobré. Už sa dostávam do mojej formy. Musím trošku zlepšiť prehádzovanie zbraň, protože som v tom akože vážne zlý. No ja som to mohol robiť rýchlejšie. Ale som vedeli si o tom, že Chuck Norris zomrel. Akože je to úplne random novina, ale Chuck Norris zomre. O tom sa vedel každý, ne? Akože smrť sa už asi konečne odvážila. Ok, neviem artikulovať. Pretože vonka bola mega zima, išiel som práve teraz do školy. Išiel som práve teraz do školy a... Ako to povedať? Mrazilo, jak neviem. Dobre. Oh my god. Kam pomoc! Sa nedá. Mám trošku zachrypnuté hrdlo, pretože ako som vravil, je von zima. Ja mu nehovorím, že to je žena. Dobre, to je chlapec, má dlhé vlasy. Akože neraz by som prehral na ženu. Čo mám vlastne v šope? Toto by som chcel docela tento skin, ale nemám Robuxy. A docela nenávidím, že tá hra sa ti načíta rýchlo. Akože nehovorím, že by sa ti mala načítať pomaly. Ok, som sa sám. A čítam to kam za dole, prostě tam, prostě vieš. To je docela divné. Co strieskal ovládač dole, dobré. No, pod gauč. Aha, nový emote. Nie, tento, furt. A docela som dlho nehral Rivals, to sa musím priznať. Ale aspoň mám ten knife skin, to je podľa mňa asi nový najlepší knife skin. Okrem Kirambitu, ale akože hej, je to mega dobrý skin.
Roztryskal som tanier. Jo, že ten istý capek. Dobre, idem knife. Táto mapa asi nie je inak knife, či? Nevyzerá. Takže sa kúsky. OK, on má docela dobrý skin na snipu. Ale o skin nejde, takzvaně. Pozeraj. Oh my god, za 40 a za 50. Mě to seklo, viděli jste to všetci, ne? Všetci jste to viděli, kamo. Nehovoríte, že som děcko, ktorý je uplakané a stěžuje sa. Všetci to viděli, kamo. Pretožte si to, to je jedno. Docela dobrý má aim. Dobré, hehe, pomoc. Ome. Prešte ste. No ani neviem, kde je. Dobré. To jsem skoro hitol, jsem tam. Tomu ne... Ale nespamuj ražerky! Aha. Ještě... No to nebylo teabagovanie, možná to iba omylom klikal. Ale nezdá sa mi to. Ja som teraz úplne nejhorší hrak. Hej, kamo, doslova... Keď hej... OK, chilluj, chlape. Dobré, kamo. Kamo, jak som spôjskal ten nová vrab, čo mám tam vzadu. Ľavo. OK, on má body song, ale ja som lepší knifer. Ha! To je také smooth to búchanie, kamo. Počkej. Viete, také. Také. Oh my god! Čo som to spravil? Ok, ja zatiaľ vyhrám, som rád. Dadecky, krásničke. On má Diamond hra! Aj ten chcem. Ako neplná Karam byť lepšie ako Balisong popravde, ale aj Balisong je v pohode. Shit. Čo sa to poviera? Musím vypípniť. OK, je dobrý. Zapolkám ho, neviem, motorček. Poď sem, chlapče. Dostal? Čo to je? Zapne dažerky. Yes! Yes, kámo. Chudák. Teda ja byl to je jedno. Yes, kámo, nevedel úplne. Tam herbidlo dostala sa dobre dostať. OK. Kedy už vlastne skončí sezóna? Som už, neviem. Contracts. Sa pozriem, že koľko mám tých glory po... Vlastne som slapá, som to tam mal. Teraz tu sa pozriem. 17! Ja som boháč! Chcem tento emote, flex. Tento. To je asi dobrý emote. OK. Máme tu hardcore parkour, free for all. Ja dám ešte jednu hru. On chce ísť so mňou, hej to nie.
Ale se nelíbí toxic. Koľko má Slinčo dvoj? Som odražil celé svetlo. 22 353. OK, J.K. Fla, sapnu J.K. Fla, kámo, on úplně... S kým idem? Čo to má za meno? Nemám. Akože docela dávno, docela dlouho som netočil, kámo. Hej, kámo, vlastně ještě by mala být ona, Big Station, nová mapa. Jo, má by být nová Big Station, no tak tu se mi už nechce jít. Protože na kontroleru, ak neviete, směrať genovat na právě ty. Teda ne, bože, to vlastně může být na 3v3, ne? Já musím iba gamblit na Big Station. Tak po této hře zapnem 3v3, alebo to no, ja to idem. Zapnem Rivals a pôjdem 3v3 gamblit. Vlastně Big Station už byla dávno. Ten Lucky update pridal ještě jednu mapu. Taký experiment, taká blbosť. Nie. Nie. Sú 3v3. Opět 3v3. Ok, sú tu 6 let. Teraz begujem kam o Big Station. Jinak to bude masakr. Big Station, Big Station. Jo, Factory! Factory! Prosím! Nie! Big Station alebo Factory. Nie, ešte nie. Prosím. Prosím. Ok, sú tu 6. Ani trochu! Kámo, Big Station asi neuvidí dneska, ti hovorím. Ok, sme tu 6. Takže buď Factory, alebo Big Station. Ok, počujem tu take deal. Dve take dealka. Double kick. Factory, prosím! Prosím! Yeah! Prosím, Ježiško. Nie, Dox! Hej, však kam... Hej, konec videa, dovidenia ľudia. No...